Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Ahojte turisti a turistky. Čaute. Čo ty a zasnežené Tatry, Tanička? No ja zasnežené Tatry zbožňujem. Ja tiež. Ten pohľad na zamrznuté, snehobiele tatranské štíty je... nádherný. Áno. Najradšej mám, keď šľapem po turistických chodníkoch a ten sneh mi vrzga pod nohami. To je paráda. Hej, hotová rozprávka. A ja mám asi najradšej lyžovanie na tatranských svahoch. To fakt? Kedy vyrážame? Ty sa chceš ísť naozaj lyžovať, Vladko? Jasné, chcem. Aha. No na knihomoľa ako ty je to naozaj prekvapivé. Ale super. Tak kedy vyrážame? Hneď? Počkať, Vladko. Najprv si povedzme, a taktiež našim poslucháčom, čo všetko by mal správny turista, lyžiar, vedieť ešte predtým, ako vstúpi na zasnežený svah. Aha. Ok. Lebo lyžovačka, nielen v Tatrách, môže byť nebezpečná. Môže. Čítal som o kopec nehodách na svahoch. A veruj, tragických. A ja som sa o nich presvedčila na vlastné uši. A žiaľ aj oči. Ešte teraz ma z toho mrazí. Aha, chápem. Každopádne, za každých okolností by mal byť lyžiar na svahu ohľaduplný. To si pekne povedal, Vladko. Veru tak, ohľaduplný. Voči ostatným. Čiže správať sa tak, aby si neohrozil iného návštevníka, či nespôsobil mu škodu. A nie len na svahu, ale aj v areáli lyžiarského strediska. Tak jednoduché a pritom tak ťažké. Pre niektorých turistov. Aj keď, len ohľaduplnosť nestačí. Poznáš pravidlá bieleho kódexu, Vladko? Pravidlá bieleho kódexu? 16 pravidiel, zásad bezpečného správania sa na zjazdových tratiach. Mi nevral, že si o nich nečítal. No, asi nečítal. Čo si sa mi síce marí, ale... Ach, Vladko. Ale myslím, že by som ich mohol poznať. Skúsim si to predstaviť, že som na svahu. Dobre, zmesame ucho, Vladko. Veď napokon prvé pravidlo, ohľaduplnosť, si nám už povedal. Tak, som akože na svahu. A spúšťam sa. Jupí! Rýchlosť! Ďalej by to mohla byť primeraná rýchlosť. Presne tak. Akýkoľvek lyžiar musí svoju rýchlosť prispôsobiť vlastným schopnostiam a možnostiam. Prispôsobujem. A samozrejme aj terénu. Čiže pováhe a stavu trate, poveternostným a snehovým podmienkam, či počtu lyžiarov na trati. A treba mať oči na stopkách. Skrátka mať prehľad, čo sa na trati deje. Mám. A vraj pri dojazde k nástupným staniciam je povinnosťou každého lyžiara znížiť svoju rýchlosť tak, aby neohrozil svoju bezpečnosť a takisto bezpečnosť iných ľudí. Jasné. Konkrétne a najneskôr 50 metrov pred samotným dojazdom. Čiže znížim. Myslím na to. Perfektné. A čo voľba smeru jazdy? Kto má podľa teba na zjazdovke prednosť? Prednosť na svahu má vždy ten lyžiar, ktorý je vpredu. Čiže momentálne ja. A ďalej? Lyžiar, ktorý jazdí za iným lyžiarom, čiže momentálne za mnou, musí dodržiavať dostatočný odstup. A taktiež jazdí tak, aby neohrozil lyžiara pred ním. Ok. A čo smer jazdy ako taký? Je možné podľa teba pohybovať sa po zjazdovkách v protismere? Čože? Nie. V žiadnom prípade. Super, Vladko. Pohybovať sa po vyznačených zjazdovkách v protismere je totiž prísne zakázané. Povolené je pohybovať sa len zhora nadol. A čo predchádzanie? Aké predchádzanie? No, keď chceš niekoho na lyžiach predbehnúť. Jaj, predchádzať môžem. Zľava aj sprava. To lyžovanie je fakt paráda. Hej, ale len tak, aby ten, koho takto budeš predchádzať, predbiehať, mal dostatočný priestor, keby chcel zmeniť smer alebo spôsob jazdy. Ok. A ešte si nám nepovedal, čo musí urobiť každý lyžiar, keď vchádza na zjazdovú trať. Alebo aj vtedy, keď len prechádza. Pozrieť sa predsa. Či sa zhora nepribližuje nejaký lyžiar? Ja, jasné. To robím. A čo zastavenie? No, nemôžem len tak bezdôvodne zastaviť. Ak by som ale chcel zastaviť,
čo nechcem, tak len tam, kde nebudem brániť ostatným lyžiarom v jazde, čiže na okraji zjazdovej trate. Len tam sa môže zastaviť. A tiež stáť. Mhm. A taktiež je dôležité, aby si zastavil a stál tam, kde budeš dobre viditeľný. A ide ti to fakt super, Vládko. Ďakujem, Tánička. Som fakt prekvapená. Príjemne prekvapená. Ak by si ale spadol, Vládko... Nespadnem, Tánička. Ak by si spadol, Vládko, alebo niekto z vás, milí poslucháči, je potrebné sa čo najskôr zodvihnúť z daného miesta a samozrejme toto miesto čo najskôr opustiť. Ok. A ozaj, vykračovať si len tak po zjazdovke, čiže pohybovať sa po nej pešo, taktiež nie je povolené. Môžeš, ale len mimo nej. Mhm. To je snáď každému jasné. Pokiaľ chceš stúpať alebo schádzať po lyžiarskej trati, musíš použiť jej okraj. A taktiež je potrebné, aby každý rešpektoval všetky značenia umiestnené na zjazdových tratiach. Ok, ja rešpektujem. Oj. Čo? A teraz takáto nepríjemnosť. Aká? Nehoda. Čože? Úraz. Úraz na lyžiarskej trati. Môže byť aj mimo nej. Predstav si to. Čo urobíš? Zastavím. Tak, aby som nikoho neohrozil. A poskytnem pomoc. Presne tak. Perfektné, Vládko. Lyžiar je povinný poskytnúť pomoc. Samozrejme, každý podľa svojich možností a schopností. A aj vieš ako? Istotne treba dať vedieť. Upovedomiť ostatných lyžiarov a najmä záchranárov Horskej záchrannej služby. Prípadne pracovníkov lanových dráh alebo vlekov. Čo sa stalo? Ďalej zistím, či je zranená osoba pri vedomí. Či dýcha. Pokiaľ nereaguje, alebo takmer nereaguje... Začneš resuscitovať. Aha. Alebo poprosíš nejakého dospelého lyžiara. Ak však zranená osoba reaguje, je veľmi dôležité zabezpečiť jej teplo a tekutiny. A každopádne ju pravidelne kontrolovať a počkať pri nej, kým neprídu záchranári Horskej záchrannej služby. Ok, jasné. Tak toto bolo, veru, dramatické. Bolo. Preto je naozaj nevyhnutné dodržiavať všetky pravidlá bieleho kódexu, do ktorých patrí aj správna lyžiarska výbava. A to je... Prílba. Jednoznačne. Lyžiari mladší ako 15 rokov sú povinní chrániť si na lyžiarskej trati hlavu riadne upevnenou ochranou prílbou. Samozrejme. Mám. A v prípade, že by sa zúčastnili výučby lyžovania, tak aj reflexným bezpečnostným odevom s reflexnými bezpečnostnými prvkami. Ale späť k prílbe. Nemať prílbu znamená totiž ohroziť samého seba. Úrazy hlavy žiaľ často zanechávajú trvalé následky. Čiže prílba skutočne nie je na srandu. Môžeš byť najperfektnejší lyžiar na svete, nikdy nevieš, kto do teba môže naraziť. Mhm, to je fakt. Je. A ďalej? A ďalej by správny lyžiar mal mať ešte okrem lyžiarskej kombinézy či nohavíc a bundy aj lyžiarske okuliare, rukavice a samozrejme lyže, lyžiarky a lyžiarske palice. Ktoré? Ktoré? Ktoré budú len v stave, v ktorom výrobca zaručuje bezpečnosť pri ich používaní. Len taký lyžiarsky výstroj smie lyžiar používať. A taktiež musí byť zabezpečený proti samovoľnému uvoľneniu a ohrozeniu teba či kohokoľvek iného. Aha, ok. A ešte nejaké pravidlo bieleho kódexu? Že by mať skipas? Mať platný skipas. Každý návštevník je totiž povinný používať prepravné zariadenia, čiže lyžiarske vleky, a taktiež využívať lyžiarske trate len s platným skipasom. A ešte čosi. Čo? Teta mi vravela, že kúpou skipasu sa každý návštevník zavezuje dodržiavať pravidlá bieleho kódexu. Čiže ak by si tieto pravidlá porušil, môže ti byť skipas odobratý, či dokonca môžeš byť z lyžiarskeho strediska vykázaný. Tak pozor na to. Aha, to som nevedel. Ok. A čo je na lyžiarskych zjazdovkách ešte zakázané, vieš? No, pokiaľ viem, tak lyžovať mimo upravených zjazdových tratí. A tiež mimo prevádzkovej doby. Hej. A ešte napríklad vstupovať na zjazdovky s domácimi zvieratami,
jazdiť na súkromných snežných skútroch, sánkovať sa alebo bobovať, či pohybovať sa bez lyží alebo snowboardu. A čo tak nejaké tipy, triky pre lyžiarov, našich poslucháčov? Máš nejaké? Aby spomalili, keď sú zjazdovky plné. To hej. A taktiež je dobré spomaliť v zlom počasí, v neprehľadnej zákrute, alebo keď cítiš únavu. A samozrejme pri úraze na svahu. A to je k tejto lyžiarskej téme asi všetko. Tak už môžeme vyraziť, Tánička? Môžeme, Vladko. Dočítal som sa, že lyžovačka pre malých či názdročných lyžiarov je veľmi fajn v Bachledovej doline, Jasnej, Tatranskej Lomnici, Starom Smokovci či na Štrbskom plese. Super! Môžeme kamkoľvek, Vladko. Ale bezpečne. A inak, ak by si niekedy chcel vymeniť lyže, zabežky či sánky, mám skvelé tipy, kam v Tatrách. Ale o tom v ďalšom podcaste. Som za. Aj vy, milí turisti a turistky, tak do počutia na budúce. Čaute a nádhernú lyžovačku s dodržiavaním všetkých pravidiel Bieleho kódexu vám prajeme. Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.